tvojej minulosti tajúplné stopy vedú k stredoveku templárov. Tú reč minulosti každý nepochopí. Z žltých listov kroník, zo snárov. Onemeli. V tichu tvojich hrobiek vážny, úctyhodný končeli, ktorých si dnes musí oživovať človek. Ako na radnici sedeli. Čo tým mestom prehnalo sa ľudí. Ráno, večer, v každej hodine. Naša pamäť v diaľkach vekov budí povesť o rybárke Sabine. Pokolenia rúvali sa stále, ako drsní kupci o tvoj šat. Mesto, zažilo si mnohý malér, krv striekala na tvoj majestát. Dívame sa chvíľu do minula, jak do benátskeho zrkadla. Z minulosti nás tu ovanula vôňa ruže, ktorá nezvedla. Nosila ju možno panna cudná na oblúku svojho poprsia. Korzo zazunilo ako lutna a jej struny až dodnes chvejú sa. Milí priatelia, vzácni hostia, naši Sabinovčania, sme veľmi radi, že ste si povedali, že dnes v týchto horúcich chvíľach budete spolu s nami a vzhľadom na to, že sa začína ďalšia významná etapa nášho mesta, mesta Sabinov. Je to veľmi vzácny a veľmi dôležitý deň. Mesto Sabinov si totiž počas realizácie rozsiahlej revitalizácie námestia Slobody dalo za cieľ inštalovať v centre diela, ktoré budú pripomínať historické udalosti, ktoré sú spojené s našim mestom, mestom Sabinov. Jeden z týchto zámerov sa už o pár minút stane aj skutočnosťou. Dnes si totiž, tak ako už bolo povedané v nádhernej básni, posvietime na jednu vzácnu ženu. Posvietime si na dámu, ktorej meno budeme ešte dnes skloňovať. Dovolte mi preto v tejto chvíli privítať vzácnych hostí, samozrejme aj viceprimátora mesta Sabinov, pána Mariana Rýchvalského. Dobrý deň. A tiež primátora mesta Sabinov Petra Molčana, ktorého týmto poprosím o pár slov. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, milé dámy, vážení páni. Je mi cťou, že môžem byť v tejto chvíli tu prítomný z príležitosti odhalenia sochy Sabíny. Je to z príležitosti 11. ročníka Dní Sabinova, týždňa, ktorý pripravujeme kultúrne, spoločenské, športové podujatia pre nielen sabinovskú verejnosť, ale pre verejnosť celého regiónu. A samozrejme vyvrcholením potom je už aj ten 42. ročník Sabinovského jarmoku. A dnes pondelok patrí teda Sabíne. Som tomu veľmi rád, pretože historicky je to historická chvíľa, historická, pretože si pripomíname jednu legendu. Či je pravdivá alebo nepravdivá, to je druhá vec. Vrátil som sa trošku do histórie, alebo vrátim sa, keď som mal možnosť preštudovať tieto materiály. Niečo na tom môže byť pravdy, pretože prvá zmienka o mieste Sabinov je z roku 1248 na listine egerského biskupa, ktorý odpúšťa Sabinovú poplatky. A to znamená, ale zase na druhej strane vpád Tatárov, Mongolov na naše územie, na uhorské územie a porazenie vojsk Belu IV. Uhorského kráľa sa datuje z roku 1241. V tej listine sa hovorí, že Sabinov už bol rozvinutou osadou veľkou, tak ako Prešov, pretože na tej listine je spomenutý Prešov a aj niektoré okolité obce okolo nášho mesta. Legenda, nechcem nejako prezerať tú legendu, takže hovorím šťastí, môže to byť pravda. Dôležité je ale to, že legendy si uctievajú aj ostatné mestá. Ja nechcem teraz o
väčšom meste Ríme, Romulus Remus, či to je pravda alebo nie je pravda. V každom prípade názov, pretože jedna z týchto alternatív, odkiaľ má názov mesto Sabinov, je od tej Sabíny. V každom prípade je to vec, ktorá sa uchovala a sa traduje a ja si myslím, že pre nás súčasníkov je to povinnosť si to pripomenúť. A som tomu rád, že prichádza táto chvíľa, pretože je to takmer 800 rokov, 766 rokov od tej prvej písomnej zmienky. To znamená, prebehli stáročia úspechov, neúspešných období, dokonca tragických období nášho mesta a treba dať určitú úctu aj tej legende, aj Sabine. Toto je moje prvé potešenie. To druhé moje potešenie vyplýva z toho, že my sme v rámci revitalizácie celého námestia chceli vytvoriť a pripomeniť si bohatú históriu mesta. Dnes vlastne je prvý medzník, to znamená prvá príležitosť, prvý artefakt, veľmi dôležitý, to znamená počiatok mesta, legenda, počiatok mesta názvu Sabinov a patrí Sabine. To znamená, tu vlastne symbolicky začínajú dejiny Sabinova a ak si to tak zoberiete teraz a týmto smerom na Lipany, tak potom na tento chodník je tzv. Chodník dejín Sabinova, kde očakávame, že postupne pribudnú ďalšie artefakty v tej bohatej histórii nášho mesta. Ešte chcem jednu vec prezradiť, že dlho sme rozmýšľali, čím začať, či tou Sabinou, či sochou svätého Jána Krstiteľa, ktorý je patrón mesta, alebo nejakou inou pamätnou udalosťou. Prišli sme na to a vyhlásili sme verejnú súťaž, ktorá bola ukončená v roku 2013 vo februári, verejnou súťažou, ktorú vyhral mladý človek, občan nášho mesta. A toto je moje najväčšie potešenie, ktorý sa rozhodol, a ja si myslím unikátnym spôsobom, vytvoriť toto dielo, aby sme si ho navždy potom pripomínali. Skôr o tom, ako je to vyhotovené, to skôr by sme požiadali autora. Ja hovorím, mňa len to teší, že je to občan nášho mesta a predovšetkým mladý človek. Je to úplne vzácne a by som povedal aj v našich podmienkach takmer nebývalé. Ja len chcem ubezpečiť, že my očakávame samozrejme a budeme vyhlasovať ďalšie verejné súťaže architektonické na zveľadenie tohto námestia tu v tomto parku, v tých parkoch. To znamená, máme pripravené ďalšie plochy, kde by sme mohli nejaké súsošie alebo nejakú časť z významných dejín nášho mesta zachytiť. Si myslím, že tá história je ozaj veľmi bohatá a máme sa na čo hrdiť. Takže ja sa na záver tomu teším. Som presvedčený, že priniesie to určitý benefit pre naše mesto a skutočne ja túto udalosť, aj toto dielo považujem za unikátne a ja by som si prijal, aby sa z tohto diela potešili nielen naši občania, súčasní občania nášho mesta, ale aj návštevníci a budúce generácie. Takže toľko to snáď na úvod, teším sa tomu a samozrejme gratulujem autorovi. Ďakujem. Ďakujeme mi veľmi pekne za tieto slova. Už som sa bála, že prezradíte celú legendu, lebo to mám napísané v texte ja. Z histórie je totiž známe, že kráľ Béla IV. Z rodu uhorských Arpádovcov prehral v apríli 1241 bitku s Mongolmi, označovanými aj ako Tatári pri rieke Slaná. A keďže ho vojaci obávaného Batu chána vytrvalo prenasledovali, vraj doputoval až k rieke Torisa. Tá býva na jar často rozvodnená a keď ju nešťastný kráľ chcel preplávať, začal sa v divokých vlnách topiť. Pomoc prišla v poslednej chvíli. Povesť hovorí, že smelá Sabína kráľa Bélu z Torisy nielen vylovila, ale doma aj náložite zaopatrila. Za odmenu jej kráľ dal do úschovy kráľovskú korunu, ale vyplnil jej aj prianie, aby si na ňu a tiež na jej chudobnú rodinu spomenul, keď bude doma. No a spomienka trvá vlastne až po dnešné dni v podobe nášho mesta Sabinov. Tak,
A dnes v roku 2014 si mesto Sabina pripomenieme aj my, pretože práve to je dôvod na dnešné naše stretnutie. Odhaľovať budeme už spomínanú sochu, ktorej autorom je sabinovský rodák, je to maliar, je to grafik, ilustrátor, šikovný chlapec Juraj Andraščík. Juraj, poď medzi nás. Nech sa páči, ja ťa poprosím teda o to vyjadrenie autora k samotnej soche. Nech sa páči. Tak ja by som chcel hlavne poďakovať manželke Katke, rodičom, synovcovi Dariovi, mestu Sabinov, pani Znancovej, pánovi Tulejovi, pánovi Judičákovi, pánovi Molčanovi, pánovi Jurajovi Navratilovi za skvelú spoluprácu a hlavne za príležitosť. Ďakujem pani riaditeľke Mihokovej. Ďakujem Lacovi Ďuďakovi za technické poradenstvo, ale aj praktickú pomoc pri nereze. Janovi Adamovi za to, že to so mnou vydržal pri nekonečných zvároch a nekonečnom brúsení nerezu nekompromisnej ocele. Ďakujem kolegovi sochárovi Robertovi Palúchovi, s ktorým som konzultoval umeleckú stránku veci. Ďakujem Petrovi Navratilovi. A ďalším, bez ktorých by to jednoducho nešlo. Ľubovi Rojákovi za ohýbanie, zamestnancom Lejzrovne v Prešove za náročné výpočty. Bilovi Kravčíkovi za inšpiratívne informácie. Davidovi Vaľkovi. A v neposlednom rade Petrovi Prusakovi za spriaznenosť v práci, bez ktorej by som nezískal toľko času. Ďakujem všetkým. Verím, že socha skrášli naše mesto a nech spríjemňuje naše dni. Ale ja som predsa len zvedavá, Juraj, to bola taká oficiálna verzia. Povedz nám, ako dlho si pracoval, je to prvé takéto veľké monumentálne dielo u teba? Tak predtým som nerez videl ako iba hrniec. A je to moje prvé nerezové dielo takejto veľkosti. Trvalo to 19 mesiacov. A pre zaujímavosť môžem povedať, že sa skladá z 1634 trojuholníkov a bolo to náročné. Že to bolo náročné, možno si to mnohí z nás naozaj nevedia ani len predstaviť. Tak ešte možno by sme mohli spomenúť, že ty vlastne túto sochu daruješ mestu Sabinov a vlastne dnes, v tento deň, ju prevezme ten najpovolanejší primátor mesta Sabinov. Ja myslím, že toto je tá chvíľa, kedy by sme mohli prejsť k tomu slávnostnému aktu, aby sme mohli odhaliť sochu, ale ty asi ešte niekoho chceš zavolať k tomu, že? Nech sa páči. Poprosím Katku. Manželku. Asi dôležitá súčasť pri tvorbe sochy, psychická podpora. Takže nech sa páči Katka, Juraj a ešte poprosím aj pána primátora. Nech sa páči. Juraj, ako máš predstavu? Nech sa páči. Je to na vás. Nech sa páči. Aha. Ďakujeme veľmi pekne. Ja myslím, že v tejto chvíli poďakujeme pánovi primátorovi za všetky jeho slova. Nech teda socha naozaj je tým prvým, nie posledným artefaktom, ktorý bude pripomínať históriu mesta Sabinov. Ešte raz primátor mesta Sabinov Peter Molčan, ďakujeme. A Juraj Andraščík, autor, ďakujeme. Nech sa darí. Tak, vážené dámy a vážení páni, odvážna Sabina teda inšpirovala nielen Juraja Andraščíka, ale aj ďalšieho skladateľa a hudobného
hudobníka Vladimíra Kormoša, ktorý je tiež rodeným Sabinovčanom. A tento pán zložil nedávno rokovú operu, ktorá sa týka práve tejto dámy, týka sa Sabiny. No práve záverečnou piesňou z tohto diela, piesňou Odkaz, teda Message, aby sme boli teda v tom správnom jazyku, v ktorom sa bude spomínať na pieseň aj uvádzať, si vypočujeme pieseň a pieseň si vypočujeme v podaní žiačky základnej umeleckej školy v Sabinove. Jej meno je Simonka Vargová. Simonka, takže držíme pri predstavení piesne Message, teda Odkaz od Vladimíra Kormoša. No a vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujeme a prajeme ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.